s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izaiáša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť. Utláčaných prepustiť na slobodu a ohlásiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých v synagóge sa upreli na neho a on im začal hovoriť: Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Počuli sme slovo Pánovo. Milí spolubratia v biskupskej službe Alojz a Stanislav, bratia kňazi, diakoni, reholníci, ctihodné reholné sestry, seminaristi i vy, drahí bratia a sestry v Kristovi. Prednedávnom mi zatelefonoval jeden môj dobrý známy a hovorí mi: tak veľa by som ti toho chcel povedať. Rozprávali sme sa spolu, ale od začiatku nám obom bolo jasné, že čas a možnosti sú veľmi ohraničené. Teraz, v tejto chvíli, stojac pred vami, sa cítim podobne. Tak veľa by som vám toho chcel povedať práve v tejto dôležitej hodine, keď požehnáme olej katechumenov a olej chorých a posvetíme kryzmu. Predovšetkým si ale poslúžim vetou z dnešného druhého čítania zo zjavenia apoštola Jána. Milosť a pokoj Ježíša Krista nech sú s vami všetkými. Toto je moje úprimné a azda aj najdôležitejšie prianie pre každého kňaza našej arcidiecézy, pre diakonov, reholníkov a reholnice, pre vašich spolupracovníkov vo farnostiach a pre všetkých vašich veriacich. Kiež by sme vo svojich srdciach oplývali pokojom najvyššieho veľkňaza Ježíša Krista. To je najdôležitejšie pre nás samých, ale aj pre uskutočňovanie nášho poslania v cirkvi a v spoločnosti. Všetci dobre vieme, že žijeme v silno sekularizovanej spoločnosti. Niet divu, že sme ako kňazi častejšie sklamaní a niekedy až frustrovaní z toho, že sa aj v našich farnostiach viac a viac šíri neviera a postoj nesympatie a nepriateľstvo voči cirkvi.
O to viac v týchto pre nás ťažkých časoch je táto svätá omša svetenia olejov čímsi cenným a hlavne povzbudivým. Oleje naznačujú silu a zjednotenie s Kristom. Aj keď na nás doliehajú ťažkosti, o to viac si dnes chceme obnoviť svoje kňazské sľuby a takto zjednotení sa hlbšie a silnejšie spojiť s Kristom. Iba On je prameňom nášho vnútorného pokoja, istoty a radosti z viery i povolania. Srdce kňaza nachádza svoju silu a vnútorný pokoj jedine v Kristovi. Aj v našich časoch vnímame niečo z tejto zvláštnej a príťažlivej sily, ktorá vychádza priamo z Božieho Syna. Vyžarujú ju zo seba ľudia, ktorí majú k Ježišovi živý vzťah. Kto môže poprieť výnimočnú príťažlivosť blahoslaveného pápeža Jána Pavla II. Bola to snad iba jeho charizmatická osoba, jeho príjemný úsmev či gestá, ktoré nás nadchýňali a naplňali radosťou? Určite nie, to by bolo málo. Jeho vnútorná, doslova magnetická sila pochádzala od Krista. Podobne tomu bolo aj s osobou pápeža Benedikta XVI. Mnohí ho kritizovali a predsa v ňom bolo niečo, kvôli čomu ho veriaci radi počúvali. Vo veľkom si kupovali jeho knihy a radi ich čítali. Bolo to viac ako iba zvedavosť. Nesúviselo to ani s vysokou inteligenciou svätého Otca. Bola to jednoducho príťažlivá sila Krista, ktorá sa v ňom sprítomňovala a dala sa ľahko vycítiť. A napokon náš nový pápež František už pri svojom prvom verejnom vystúpení, keď sa ukázal svetu, získal si srdcia mnohých. Učíše zástup a zjednotil ho v modlitbe. Ľudia prítomní na námestí svätého Petra hovorili o zvláštnej sile a o pokoji, ktorý ich v tej chvíli naplňal. Je to sila a pokoj božského Spasiteľa, ktorý sa takýmto spôsobom sprítomňuje v cirkvi. Sú to blahodarné následky zjednotenia s osobou Krista. Sú to konzekvencie prežívaného a verného nasledovania. Ježiš je prvorodený z mŕtvych. Toto si znova pripomenieme počas nastávajúcich sviatkov Veľkej noci. Kto sa zjednocuje s ním, aj v súvislosti so strádaniami a obetami, ten získava od neho život, získava od neho silu, ktorá vychádza priamo z Boha. Nebojme sa jeho požiadaviek, neutekajme pred jeho krížom, nemajme strach z vlastných hriechov, alebo dokonca zo samoty. Áno, Ježišové výzvy k nás neustálemu prekonávaniu vlastných limitov sú plné náročnosti, no na druhej strane predstavujú pre nás kňazov v podstate iba jedno jediné. Výzvu k úplnej dôvere a odovzdanosti do jeho rúk. Práve vo chvíľach, keď Ježiš viac konkretizoval svoje výroky, keď ho niektorí z jeho žiakov už prestali chápať rozumom, nastalo okolo neho ticho a následne aj pohoršenie. Mnohí povedali, je to tvrdá reč. Kto to môže počúvať? A odišli od neho. Viac už nechodili. Vtedy sa Ježíš obrátil k apoštolom a opýtal sa ich, aj vy chcete odísť? Ale Peter dal odpoveď za všetkých, ktorí v Krista aj napriek ťažkosti pochopiť niektoré veci, neprestali veriť. A ku komu by sme išli? Iba ty máš slovo večného života. Drahí bratia, koľké veci v živote cirkvi nechápeme a z koľkých sme znechutení. A predsa je to viera, ktorá nám v súzvuku srdca i rozumu pomáha zotrvať vo vernosti ku Kristovi a jeho cirkvi. Ani naši vierozvestovia, svätý Cyril a Metod, nenechali sa odradiť prekážkami nedôvery zo strany franského kléru.
Nezanevreli na cirkev. Vieru im to nevzalo. Presne takúto vieru bez predsudkov a výčitiek plnú svetla a milosrdenstva ju odovzdali nám. Vo veľkej prezieravosti vyhlásil pápež Benedikt rok viery. Je to rok, kedy sa pod veľkým tlakom výčitiek okolia a sveta vôbec znovu učíme naplno dôverovať Kristovi, a to aj s vedomím, že toľky sa rozhodli viac za ním už nekráčať a nenasledovať ho. Je to rok, v ktorom by sme sa mali snažiť aj o upevňovanie vzájomnej dôvery, aby sa medzi nami už nehovorilo, tí hore ničomu nerozumejú, nechápu naše problémy na základni, nestarajú sa o nás, zavaľujú nás povinnosťami a striehnú na náš pád. Bratia, nedovoľme srdcu zatvrdnúť v podobných intenciách. Nehľadajme príčiny problémov iba v druhých ľuďoch. Viac si dôverujme, veď žijeme a pracujeme pre jedného Pána, Ježíša Krista. Vzájomná dôvera vyviera z pevnej viery v Boha, od ktorého závisia životy nás všetkých i účinnosť našej kňazskej služby. Sme tu jedni pre druhých. Ako z nás môže vyžarovať príťažlivá sila Krista, ak nás nespája sila jednej viery, jednej nádeje a jednej lásky? Nový pápež František nám otvára svedomie svojou úprimnou jednoduchosťou a poukazuje na to, že cirkev sa príliš začala zaoberať sama sebou. Je to aj tým, že my kňazi sme sa začali zaoberať až príliš sami sebou a cítime sa ohrození, a to aj svojimi nadriadenými. Pápež navrhuje riešenie a prosí, aby cirkev vyšla sama zo seba, aby vyšla doslova na perifériu, aby už neriešila iba samu seba. Ani my kňazi nemôžeme riešiť len seba samých. V hre sú totiž ľudské duše. Terajší pápež ešte ako kardinál Bergoglio hovoril, že keď vyjdeme do ulic, môžu sa nám prihodiť rôzne nehody. Ale keď sa cirkev neotvorí a bude sa zaoberať sama sebou, zostárne. Keby som mal možnosť hovoriť ďalej, vybral by som si medzi cirkvou, ktorá pri vychádzaní zo seba smerom na ulicu utrpí rany, a medzi cirkvou, ktorá chorľavie, pretože sa zaciklila sama v sebe, rozhodol by som sa bez váhania pre prvú voľbu, pre doráňanú cirkev. Jorge Mario Bergoglio vyslovil tieto slova zrejme na základe ťažkej osobnej skúsenosti. Ako mladý muž sa po ťažkej operácii pľúc musel nanovo učiť dýchať. Podobne sa aj cirkev musí učiť dýchať, ale nie vlastnou silou, ale silou Ducha Svätého. Pľúca našej cirkvi v prvom desaťročí 3. milénia bez pochyby utrpeli ťažké poranenia. Iba v úplnom odovzdaní Kristovi sa jej pľúca môžu naučiť znova dýchať naplno. Pápež František nám otvára svedomie, keď nám pred očí kladie chudobu tretieho sveta, kde sa zomiera od hladu a čuduje sa nášmu vňukaniu nad našou európskou formou chudoby. Nás preto nemá znepokojovať a zaoberať o pokoj to, že budeme jesť, čo budeme jesť, alebo piť, alebo čo si oblečieme. Znepokojovať nás má jedine to, že praktizovanie a prežívanie viery sa u nás prepadlo všade. Ako to má ísť ďalej? Ako oživiť vieru v Krista v srdciach a mysliach ľudí? Toto jediné má byť našou starosťou.
lebo iba naplňanie tejto úlohy nás môže naplniť Kristovým pokojom, ktorý pôsobí na zranenú dušu ako najvzácnejší balzám. Drahí bratia, buďme slobodní od toho, čo vlastníme. Chráňme sa lakomstva. Nezhromažďujme si istoty pre pokojný život na tomto svete. To nám veľa raz zväzuje ruky i jazyk. Pápež hovorí, to najhoršie, čo sa môže stať v živote kňaza, je to, že bude príliš svetský, že biskupi a kňazi sa stanú light. Veľmi ľahký a povrchný. Viac dôverujeme tomu, že náš Pán vie, čo potrebujeme a že nedovolí, aby sa z nás stali žobráci. Veď toľkokrát nás prijíma ako duchovných žobrákov a vo svojom milosrdenstve nás dvíha z prachu či z blata. Dáva nám v Eucharistii seba samého a neváha priblížiť sa k nám, hoci riskuje údery nevernosti z našej strany. Buďme viac slobodní pre Neho. Potrebujeme ponajprv my sami prežiť nový zápal viery, obnovu zvnútra a nie zručnosti a stratégie podľa administratívneho či politického poriadku tohto sveta. Nanovo prežiť a prežuť, či spracovať Božie slovo v živote i v kňazskom úrade. To je jedna z metód úprimnej modlitby, bez ktorej sa pri vnútornej obnove nezaobídeme. Drahí bratia a sestry, cirkev má budúcnosť. Prečo? Lebo žije zo živého Krista. On premohol smrť i hriech. On nás naučí znova a zhlboka slobodne dýchať. Toto vedomie nás naplňa radosťou i pokojom, ktorý svet dať nemôže. Nový nástupca svätého Petra konkrétizuje nové výzvy. Nebojme sa ich. Obnovu zmýšľania i prístupov naozaj potrebujeme, aby z nás vyžarovala Kristova príťažlivá sila a jeho ľúbezná vôňa. Zjednocujme sa v tomto úsilí o obnovu. Spojme sa v modlitbe jedných za druhých a v dôvere jedných voči druhým. Ďakujme dnes Bohu za dar kňazstva. Upevníme sa vo vernosti Kristovi a jeho cirkvi a poprosme aj našich veriacich, aby sa za nás modlili. Prosme Pannu Máriu, Matku cirkvi a pomocnicu kresťanov o jej účinný príhovor. Ona stála a bude stáť pri nás. Amen.